Jo, takže čaute ľudia, moje meno Vytrival a dneska som chcel povedať, že áno, mám Goldnova Master 453 výher, veľmi sa za to teším. Skoro som dostal aj D-rank, mal som 3 prehry, ale našťastie nie, dal som ďalšie 4 výhry a mám Goldnova Master, extrémne sa teším. A prepáč, každopádne chcel som sa ospravedlniť, že som dlho nenatáčal videá. Toto bude skôr také oznamovacie video, že nebojte, už sa to znova rozbehne a budete mať videjka. Len ešte potrebujem nastaviť OBS na 4:3, lebo ja toto mám, teraz vidíte 16:9, lenže mne to veľmi seká. Keď to mám na 16:9, takže si to potrebujeme dať na 4:3. A keď to OBS nastavím, tak už budete mať vážne herný zážitok parádny. Teda, no herný, ten youtubeský. Takže toto neberte skôr také video, že idem si pozrieť na 20 minút na 10, ale toto je vážne len také maličké oznamovacie videjko, len že nebojte sa, začnem točiť už, bude to už čoskoro, už aj o 2 dní, o 3 už sa to rozbehne, dúfam v tom. Takže čaute, majte sa pekne, majte ešte pekný zvyšok večera, no toto video vyjde večer, ale možno to kúkate aj cez deň. Dobre, to je jedno, nebudem to okecavať a čaute.